Ahojte všetci, vítajte späť na mojom YouTube channel Vanda V. Helen. Tí, ktorí sú tu noví, ahojte, moje meno je Veronika a na každotýždennej báze s vami zdieľam najnovšie tutoriály ohľadom háčkovania. Dneska si budeme vytvárať tohto krásneho zajačika. Tento vzorec je kompletne bez akéhokoľvek prišívania, vrátane ušiek. Takže dúfam, že sa vám tento tutoriál bude páčiť, avšak samozrejme predtým, než začneme, nezabudnite stlačiť tlačidlo odoberať, aby ste mali vždy po ruke najnovšie tutoriály. Tak a teraz si môžeme zobrať háčiky a pustiť sa do toho. Dobre, takže čo budeme potrebovať? V prvom rade budeme potrebovať bavlnu, ja konkrétne používam Himalaya Dolphin Baby, potom následne budeme potrebovať 5 mm háčik, marker, nožničky a ja čo ešte používam je aj count, je takéto počítadlo, pretože inak zabudnem, v ktorom riadku som. A pre tých, ktorí budú chceť šiť, tak samozrejme aj ešte ihlu a ešte ako posledné samozrejme nejaká výplň, aby sme vedeli si našu hračku s niečím vyplniť. Tak a teraz môžeme začneme ako prvé s uškami. Vzhľadom na to, že toto je taký typ bavlny, ktorá sa veľmi jednoducho vie odtrhnúť a samozrejme sa vie aj veľmi jednoducho ničiť, nebudem používať magický kruh, ale budem používať iný typ začiatku. A to je taký, že si vytvorím základné očko takýmto spôsobom. Teraz urobím dve reťazkové očka, čiže jedno a druhé. A teraz urobím 6 krátkych stĺpikov do toho prvého reťazkového očka. Tam urobím 6 krátkych stĺpikov. To je prvý, označím si môj prvý krátky stĺpik. Keďže háčkujeme do kruhu, vždy je potrebné vedieť, ktorý je náš prvý alebo posledný, záleží od preferencie stĺpik. Takže toto bol prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý a šiestý. Teraz v riadku číslo 2 urobíme to isté, čiže v riadku číslo 2 robíme po jednom krátkom stĺpiku, čiže ich dokopy urobíme tiež 6. To je náš druhý riadok. 1, 2, 3. A vlastne od druhého riadku ja používam metódu podoberania bavlny. To znamená, že namiesto toho, aby som si bavlnu zobrala takýmto spôsobom, čiže by som ju nadobrala, tak ju podoberem takýmto spôsobom. A prečo to robím? Je to z toho dôvodu, aby tie samotné stehy boli tesnejšie a tým pádom predchádzame tomu, aby tam boli diery v našej práci a aby nebolo vidno výplň. Takže toto bol štvrtý, 5. a 6. No a teraz v riadku číslo 3 budeme zvyšovať do každého jedného riadku. Hej? Čiže čo to znamená? Že budeme dávať do každého stĺpika po 2 krátke stĺpiky. Toto bol môj prvý. A do toho istého očka urobím druhý krátky stĺpik, druhý. A takýmto spôsobom budeme pokračovať až do konca, že do každého jedného očka dáme po 2 krátke stĺpiky a na konci budeme mať 12 očiek. Teraz riadok číslo 4 a 5 budeme robiť zase len po jednom krátkom stĺpiku. Teraz už máme 12 očiek, čiže budeme robiť 12 krátkych stĺpikov a stretneme sa na konci riadku číslo 5. Tak. A teraz v riadku číslo 6 budeme ešte posledný krát navýšovať, čiže do prvého očka dáme navýšenie, čiže 2 krátke stĺpiky a do ďalšieho očka urobíme 1 krátky stĺpik a takto to budeme striedať. Takže toto je moje navýšenie. Prvý a druhý a do ďalšieho očka dáme po jednom krátkom stĺpiku. Čiže budeme vlastne striedať 2 krátke stĺpiky, 1, 2, 1 kol dokola a na konci budeme mať 18 krátkych stĺpikov.
Keď sme hotoví s riadkom číslo 6, riadok číslo 7 a 8, to sú posledné dva riadky pre uško, budeme robiť zase len do kolečka po jednom krátkom stĺpiku. Nezabúdajme, že máme teraz 18 očiek, čiže vždycky to bude 18 krátkych stĺpikov a stretneme sa na konci riadku číslo 8. Dobre, takže takto by vaše uško malo vyzerať na konci riadku číslo 8. Teraz ideme vlastne ukončiť. Ja čo ešte vždycky rada robím je, že prejdem ešte do tohto očka a urobím základné očko. Teraz, pre tých, ktorí budú chcieť neskôr prišiť očka, tak samozrejme nechajte dlhšiu bavlnku, aby ste vedeli čím prišiť. Pre tých, ktorí budú zháčkovať uška počas toho, ako budeme robiť hlavičku, čo vám ja ukážem v tomto tutoriáli, tak nám stačí krátky koniec, následne len ukončíme, že si zoberieme obtočíme okolo dvoch prstov a prevlečieme bavlnu. A ja čo ešte rada robím je, že idem z vnútornej strany do vonkajšej, do ďalšieho očka, takýmto spôsobom a prevlečem bavlnu dovnútra. Tu následne schováme a máme prvé uško hotové. Teraz spravíme ešte druhé uško úplne rovnakým spôsobom a môžeme sa potom pustiť do paciek. Ideme urobiť spolu packy. Čiže zase začneme so základným očkom a teraz urobíme dve reťazkové očka. Takže jedno a druhé a do toho prvého reťazkového očka urobíme 6 krátkych stĺpikov, čiže vlastne robíme to takým istým spôsobom, ako keď sme začali ako keď sme začali uška, čiže to bol prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý a šiestý. Tak, a teraz v podstate riadok číslo 2 a 3, tiež zopakujem to isté, robím v podstate len krátky stĺpik do každého jedného očka, vždycky mám 6 očiek a na konci riadku číslo 3 sa stretneme. Dobre, teraz keď sme už spravili 3 riadky, tak to by naša packa mala vyzerať, ona je taká maličká a následne ideme len teda ukončiť našu prácu, takže zase pre tých ľudí, ktorí to budú chcieť prišívať na konci, nechajte si dlhšiu bavlnu, my to budeme vlastne zháčkovávať dokopy, takže nám stačí takáto krátka, ukončíme našu prácu, zase prevlečieme cez posledný a skováme v podstate zvyšnú bavlnu. Nepotrebujeme ani také dlhé tieto kúsky, tie by nám neskôr zavadzali, tak si ich odstrihneme a zvyšok skováme do packy. Urobíme druhú packu rovnakým spôsobom a môžeme sa pustiť do telíčka. Telíčko začíname tiež rovnakým spôsobom, čiže urobíme si základné očko. A urobíme dve reťazkové očka, takže jedno a druhé. A do prvého urobíme tentokrát 8 krátkych stĺpikov. Takže toto je moje prvé očko. Prvé, druhé, tretie, štvrté, piaté, 6, 7 a 8. Tak, a teraz začneme postupovať trošku inak, než sme štandardne zvyknutí. Totižto pri napríklad uškách a tých packách sme háčkovali, ono sa to povie, že háčkovanie do kruhu, i keď je to skorej taká špirála, pretože vždycky vy, keď ukončíte ten kruh, tak ho neuzavriete, že je to presne kompletne celý kruh, ale ako keby idete nad. Čiže robíte takého slimáka ako keby. No, ale my to v tomto prípade, hlavne na začiatku hlavičky, pri prvých dvoch riadkoch, nechceme tak robiť, pretože potom by to spôsobilo, že tie uška by neboli takto pekne rovnomerne, ako máme v tomto prípade, ale jedno z nich by bolo trošku posunuté nižšie a tým pádom nevyzeralo by to pekne. Práve z toho dôvodu pri prvých dvoch riadkoch nebudeme ako keby háčkovať do tej špirály štandardnej, ale budeme to robiť iným spôsobom, a to následovne. Teraz štandardne, keby chceme začať robiť druhý riadok, tak ideme robiť vlastne navýšenie do každého jedného stĺpika. Že rovno robím navýšenie do prvého.
Avšak tentokrát, aby sme teda neháčkovali do tej špirály, ale do presne celého kruhu, do prvého očka spravíme základné očko, že to takto len prevlečieme. Teraz urobíme jedno reťazkové očko a do toho istého spravíme naše prvý krátky stĺpik. Takto si to označíme. No a teraz hneď v druhom riadku ideme pripájať naše uška. Samozrejme tieto kroky nemusíte robiť, ak budete uška prišívať, vtedy môžete od začiatku, nemusíte urobiť toto jedno reťazkové očko a tento postup, háčkujete normálne dokonca v tej špirále. No a my teraz ideme pripojiť uška. Uška, ale samozrejme my chceme mať v tomto tvare. Ale tým, že my nechceme, aby začiatok v podstate tohoto nášho vždycky začiatku bol vpredu, kde sa zajačik bude pozerať, tak to prvé uško nebudeme zháčkovávať týmto smerom, ale si ho budeme dávať ako keby odzadu. Čiže čo spravíme je, prepolime si toto uško na poli a vidíte, že nám tu vznikli 1, 2, 3, 4 ako keby také riadky. A toto je veľmi dôležité, aby sme vždycky zobrali všetky 4. Tuto na konci to bude najviac, by som povedala, také náročné, pretože vidíte, že samozrejme tu sa to 100% nedotýka. Čiže tuto musíme byť obzvlášť veľmi opatrní, ale samozrejme môžeme to urobiť takým spôsobom, že pri prvom nezoberieme tento druhý, čiže zoberieme len prvé 4 takýmto spôsobom a až od druhého riadku, od druhého stĺpika potom zoberieme aj túto. Ukážeme si to ako. Takže ja som už s tým, že toto kolo máme robiť navýšenie, čiže máme robiť vždycky 2 krátke stĺpiky do každého očka. Ja som tuto už jeden krátky stĺpik spravila, teraz potrebujem ísť urobiť druhý. Avšak už s tým, že napojím uška. A teraz toto uško musím dávať ja zozadu. Toto prvé sa dáva zozadným spôsobom, čiže začínam odzadu. Takže to úplne prvúčičke zoberieme len túto časť a túto časť, neberieme všetky 4. Takýmto spôsobom. A do toho istého očka spravím druhé očko. Druhý krátky stĺpik, aby som dokončila svoje navýšenie. Prevlečiem cez všetko a dokončím krátky stĺpik. No. A teraz ideme už prevliekať vždycky cez všetky 4. To znamená, že zoberiem si tento, zoberiem si túto druhú, tretiu a štvrtú. Mám všetky 4 na háčiku a idem do ďalšieho očka, ktoré je toto. A tam následne spravím krátky stĺpik. Prevlečiem a mám. Teraz som spojila. Lenže zase, ako hovorím, musíme vždycky v každom jednom riadku urobiť navýšenie, čiže do toho istého očka urobíme ešte jeden krátky stĺpik. Výborne. Ideme zase. Čiže prevlečieme cez prvé, druhé, tretie a štvrté. Máme 4. Ideme zase do ďalšieho očka, ktoré je toto. Cez to prevlečieme háčik, prevlečieme bavlnu, dokončíme krátky stĺpik. Zase musíme dokončiť naše navýšenie, čiže do toho istého očka spravíme krátky stĺpik. Tak. A teraz posledný krát, lebo už som ich urobila v podstate prvýkrát, druhýkrát, tretíkrát a štvrtýkrát, čiže mám mať dokopy, keď dokončím prišívanie uška, ako keby 8 očiek. Teraz zatiaľ by som mala mať 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A teraz idem urobiť moje posledné dve, čiže najskôr zoberiem túto časť a túto časť, zase všetky 4. Idem do ďalšieho stĺpika, ktorý je tento. Keď si nie ste istí, ktorý je ďalší stĺpik,
vždycky sa orientujte aj podľa hmatu, že cítite, že napríklad prstami by ste sa do toho ďalšieho už nedostali. Tuto sa ja pekne nechtami viem dostať na druhú stranu, ako vidíte, a viem, že to je môj ďalší stĺpik. Takže cez to prevlečiem bavlnu a dokončím krátky stĺpik. A zase musím dokončiť navýšenie, čiže ešte jeden krátky stĺpik. Výborne. A prvé uško máme naháčkované. Teraz ideme zobrať si druhé uško. S tým, že tuto treba byť veľmi opatrný a uvedomiť si jednu vec. My ho nemôžeme naháčkovať tým istým spôsobom, že zase odzadu. Pretože my už sme ako keby za polkou kruhu. Čiže keby to zháčkujeme odzadu, tak by sme spôsobili to, že to uško by nebolo by otočené rovnakým spôsobom, bolo by otočené v podstate takto. Takto by bolo otočené. A keďže my ho chceme takto, tak pri tej druhej polovičke budeme háčkovať odpredu. Čiže túto treba zase presne od začiatku dávať veľký pozor, čiže zase si to prepolíme, dávať pozor hneď v prvom očku, aby sme išli cez všetky 4. Takže poďme na to. Takže zoberiem si najskôr. No poď. Prvé dve mám, čiže všetky 4. Idem sa pozrieť, kde mám môj ďalší stĺpik, to je tento tu. Takže do neho idem. Prevlečiem cez všetko a dokončím si krátky stĺpik. Teraz do toho istého očka zase musím dať jeden krátky stĺpik, aby som dokončila svoje navýšenie. A ideme zase. Počkajte, ja som si tam zháčkovala. Tak čo? Tak, dobre. Takže teraz ideme zase zopakovať. Čiže zase cez všetky 4. To máme prvé. Toto je vnútri tu skryté. Počkať. Ja si to takto dám, aby ste to lepšie videli. Tak. No. A ideme cez prvé, druhé, tretie a štvrté. A ideme do ďalšieho stĺpika. To je tento. Takže šup. Prevlečiem bavlnu, ukončím a teraz do toho istého očka idem urobiť ešte jeden krátky stĺpik, aby som dokončila svoje navýšenie. Výborne. Tak, a teraz ideme urobiť tretíkrát, takže zase prvé, počkajte, zase vám to priblížim, aby ste to lepšie videli. Takže prvý, druhý, mám aj tretí, štvrtý tam chytený. Idem zase do ďalšieho očka. Zase prevlečiem. Niekedy to pôjde jednoduchšie, niekedy nie, niekedy to musíte urobiť na dvakrát, ako ja v tomto prípade. Toto je určite náročnejšie, ako keby, že to máte len jednoducho našiť. Avšak ja som veľmi lenivá šiť a nemám rada šitie samotných vecí dokopy a práve preto preferujem vždycky vzorce, ktoré sú bez akéhokoľvek šitia. Tak, zase prevlečiem teda. Výborne, mám to. A teraz urobím zase ďalší krátky stĺpik do toho istého očka, dokončiť moje navýšenie. A toto bolo už môj tretí, čiže do posledného idem urobiť tam posledné očko, len dve. A do ďalšieho stĺpika idem urobiť pekne jedno a druhé. A týmto pádom máme naše očka
máme naše ušká, naháčkované. Tak a teraz už môžeme pokračovať v štandardnom, dajme tomu tom špirálovitom, čiže teraz máme, toto je moje prvé očko a do neho ja idem v riadku číslo 3 dať jedno navýšenie, čiže prvé, označím si ho, do toho istého druhé navýšenie a do vedľajšieho očka dávam jeden krátky stĺpik. Čiže v podstate budem striedať každé jedno očko, budem striedať dva krátke stĺpiky, jeden krátky stĺpik, 2, 1 a stále dokola. Tuto hlavne pri tých očkách sa vám bude zdať, že nevidíte poriadne tie očka. To vôbec nevadí, zase si pomôžte vždycky matom, tam vtedy najbližšie vidíte, ako v podstate, kde máte najbližšie očko. Na konci tohto riadku budeme mať 24 stĺpikov. Dobre, v riadku číslo 4 budeme ešte posledný krát navýšovať, čiže budeme robiť jedno navýšenie a potom do ďalších dvoch stĺpikov robíme po jednom krátkom stĺpiku. Čiže moje navýšenie, čiže dva krátke stĺpiky a následne po jednom krátkom stĺpiku. Takže v podstate celé kolo celý riadok budeme striedať 2, 1, 1, 2, 1, 1 kol do kolečka a na konci budeme mať 32 stĺpikov. Tak, čiže na konci riadku 4 budeme mať 32 stĺpikov a teraz od riadku 5 až po riadok 10 budeme robiť len po jednom krátkom stĺpiku, čiže vždycky budeme mať 32 stĺpikov a stretneme sa na konci riadku číslo 10. Dobre, takže takto by vaša práca mala vyzerať, keď máme ukončený riadok číslo 10 a teraz budeme postupne znižovať hlavičku. Čiže budeme robiť zníženie, tzv. Neviditeľné zníženie, to znamená, že namiesto toho, aby sme si zobrali obidva tieto očka, tak si zoberieme len prednú časť. Takýmto spôsobom prevlečieme bavlnu, ideme do druhého očka, zase zoberieme prednú časť, prevlečieme bavlnu, teraz máme 3 očka na háčiku a prevlečieme bavlnu cez všetky 3. Toto bolo naše neviditeľné zníženie. Teraz urobíme 2 krátke stĺpiky, čiže jeden krátky stĺpik a druhý krátky stĺpik a zase spravíme neviditeľné zníženie. Čiže prvý, zase len prednú, druhú a všetky 3 naraz. A do ďalších dvoch očiek spravíme po krátkom stĺpiku. A takto budeme pokračovať kol dokola a na konci budeme mať 24 stĺpikov. Dobre, teraz v riadku číslo 12 budeme tiež znižovať, ale tentokrát budeme mať medzi zníženiami len jeden krátky stĺpik. Takže zase začneme len predným, zoberieme a všetky 3 naraz. Bol môj prvý. A teraz zase urobím len jeden krátky stĺpik a pokračujem zase so znížením neviditeľným. A takýmto spôsobom budem pokračovať kol dokola. Vždycky medzi zníženiami urobím jeden krátky stĺpik a na konci budem mať 16 krátkych stĺpikov. Takže teraz máme riadok číslo 12 ukončený a v riadku číslo 12 budeme robiť práve že zvýšenie, to znamená, že 2 krátke stĺpiky do každého jedného očka. To nám začne vytvárať vlastne telíčko, takže vždycky urobíme 2 krátke stĺpiky do jedného očka a na konci budeme mať 32 očiek dokopy a tam sa stretneme. Dobre. Takže teraz v riadku číslo 14 budeme pripájať naše packy. Takže ideme urobiť najskôr, urobíme 12 krátkych stĺpikov. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Teraz si zoberieme našu prvú packu a prepolime ju na poli a zase máme ako keby dva riadky, ideme do
prvého aj do toho predného. Teraz, čiže prevlečieme si packu cez háčik a teraz ideme do ďalšieho stĺpika. A tak ako pri uškách, tak len prevlečieme zase len a spravíme si krátky stĺpik. Takže to bola prvýkrát, ešte to musíme zopakovať dvakrát, čiže zoberieme cez predný, aj cez zadný zase prevlečieme cez packu. Ideme do ďalšieho stĺpika, tam urobíme zase jeden krátky stĺpik, čiže prevlečieme a dokončíme krátky stĺpik. A posledný krát zase zoberieme prednú časť aj zadnú časť. A ideme do ďalšieho stĺpika a urobíme náš tretí krátky stĺpik. Tak, a toto je prvá časť packy urobená. Teraz ideme následne urobiť 5 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5. Ideme si zobrať druhú packu. Túto vlnu schovám. Poď. Tak, a teraz zase si prevlečieme zase aj pred zadnú, aj prednú stranu. Ideme do ďalšieho stĺpika, spravíme krátky stĺpik, ideme zase prednú aj zadnú časť, do ďalšieho stĺpika, spravíme krátky stĺpik a posledný krát predná aj zadná časť a tretíkrát krátky stĺpik. Výborne, a teraz urobíme, zostalo nám ešte 8 očiek, takže urobíme tam 8 krátkych stĺpikov. Teraz máme packy hotové, ako môžete vidieť. A teraz od riadku 15 až po riadok 20 budeme robiť len po krátkom stĺpiku. Nezabudnime, že teraz máme 32 očiek nahodených, takže budeme robiť 32 krátkych stĺpikov a stretneme sa na konci riadku číslo 20. Takže takto by vaša práca mala vyzerať na konci riadku číslo 20. Predtým, než budeme pokračovať, ja si vyplním hlavičku, ale vyslovene len hlavičku, lebo pri tele by mi zavádzala tá výplň pri háčkovaní. Takže idem si naplniť poriadne hlavičku. A potom, keď si naplníte hlavičku, tak budeme pokračovať s riadkom 21, kedy už začneme znižovať telíčko. Dobre, tak teraz budeme pokračovať so znižovaním, už budeme znižovať telíčko. Čiže v riadku 21 začneme najskôr s neviditeľným znížením. Takže zase zoberieme si len prednú časť. Ideme do ďalšieho očka, zase len prednú časť, zoberieme bavlnu a prevlečieme cez všetky 3. A teraz urobíme 2 krátke stĺpiky, čiže do ďalších 2 očiek. Jeden krátky stĺpik, druhý krátky stĺpik a zase pokračujeme s neviditeľným znížením. Čiže vždycky medzi zníženiami budeme robiť do 2 očiek krátky stĺpik, čiže 2 krátke stĺpiky. Takto budeme pokračovať kol do kolečka, čiže zníženie, jeden krátky stĺpik, druhý krátky stĺpik, zníženie, jeden krátky, druhý krátky, takto kol dokola. Na konci budeme mať 24 očiek. Dobre, predtým ešte než budeme pokračovať s riadkom 22, zabudla som spomenúť, že samozrejme pre tých, ktorí si budú dávať očička nie filcové, ktoré ja použijem, ale také tie bezpečnostné očička, ktoré potrebujete tak zacvaknúť, tak tie samozrejme môžete dať v ktoromkoľvek bode, ako náhle máte už hlavičku spravenú, čiže ja som to neurobila z toho dôvodu, že ja budem na konci prilepovať moje očka, ja mám vyrobené vlastné filcové očička, ktoré potom prilepím, ale ak nemáte filcové očička, tak samozrejme môžete použiť tie cvakacie očička, čiže tie môžete tam samozrejme pridať. No a teraz budeme pokračovať s riadkom 22, kde budeme robiť zase zníženie a tentokrát medzi zníženiami budeme robiť len po jednom krátkom stĺpiku. Takže začneme so znížením. Zase stále neviditeľné zníženie. Označím si prvý riadok, prvý stĺpik a jeden krátky stĺpik. A zase zníženie a jeden krátky stĺpik. Takto budeme pokračovať až na konci. Na konci budeme mať 16 krátkych stĺpikov. Potom navrhujem, aby ste si doplnili telíčko samotnou výplňou, čiže vyplňte si potom telíčko a potom už urobíme posledný
posledný riadok, kedy už budeme ukončovať pomaličky. Dobre, teraz keď máme našu hračku vyplnenú, môžeme pokračovať s posledným riadkom a to je taký, že budeme robiť len zníženia, čiže tentokrát nebudeme robiť žiadne krátke stĺpiky medzi tým. Takže stále do kolečka len zníženia a na konci budeme mať 8 očiek a ukážeme si, ako v podstate ukončiť celú prácu, čiže stále robíme do kolečka neviditeľné zníženia a stretneme sa na konci riadku 23. Takže teraz, keď sme ukončili náš riadok 23, máme stále takúto dierku vnútri, čo vôbec nevadí, pretože vám ukážem, ako ju následne zatvoriť, čiže odstrihneme si bavlnu. Necháme trošku dlhší, ja som mohla nechať dlhší, než je toto ešte aj, trošku dlhší koniec, pretože ten budeme potrebovať na uzatvorenie tejto dierky. Takže zoberieme si háčik a teraz z vnútornej strany do vonkajšej strany prevlečieme bavlnu, ktorá nám zostala a potom naopak z vonkajšej strany do vnútornej a prevlečieme bavlnu. A zase z vnútornej do vonkajšej a takýmto spôsobom prejdeme cez všetkých 8 očiek, ktoré nám zostali. Vždycky striedame vnútornú a vonkajšiu stranu. A potom následne, keď máme všetkých 8 spravených, tak v podstate zatiahneme a vidíte, že sa nám dierka krásne uzatvorila. Teraz v podstate schováme zvyšok bavlny do hračky. Ja na to tiež používam háčik. V tomto prípade vôbec nepotrebujeme žiadnu ihlu. Odstrihneme zvyšok a nášho zajačika máme hotového, teda skoro hotového. Ešte v podstate ja tam nalepím očká a vyšiem nožtiek a zajačik bude hotový. Tak a to by bolo na dnes všetko. Teraz by ste mali mať tohto krásneho zajačika uháčkovaného. Ja som teda ešte pridala moje vlastné filcové očička a vyšila som nožtiek nakoniec. Ak máte záujem o tieto očička, nechám link v popise nižšie, aby ste si vedeli zakúpiť tie vaše. A dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudnite stlačiť tlačidlo páči sa mi to a nechajte dole v komentoch nejaké nápady, čo by ste chceli vidieť na budúce. Do skorého videnia, veselé háčkovanie!